nech ho bojíš, neboješ. Ale si trúfalem pri mne. Nechaj ťa. Pomalučky. Ja mám veľkú látku. No. No, útočíš, medzeli zápojemne. No, zadný klopat. No. Ty ho ňuchaj, no. Nechaj mu pipinu. Nechaj mu pipinu malú. Nech sa bráni, modlí sa porad pred ním. Ona už má rešpekt, víš? On má za čo, že má rešpekt, keď leží. On si leží. myslel, že môže báť robiť. Ja sa tým bývým bude nevidieť kúkať. Aha. Že je doma. On si myslel, že je doma. No co s ním? By smiela hračku, Jersey. No. Co s ním, keď on je taký malý? Kde mi utekáte? Taký malý. Zaskúbával len za mňa. Prefacká ho občas. No, čo? Budeš čekať už. Ja moja, ty moja, no. Máš kamarátku, co? Kočka, takú mu pásne látku a potom ide tak opatrne, pôjde si sa už s ním hrať. No? Hej, to je čo? To sa naháňa. Poďte. Poď. Jack, Poď pôjde. Rexy. kde je? Rexy. Rexo, Kde som zabudla? Rexy. čo sa tam duchá? To si sa tam vysťala. Vyspala sa tam ona. No, No to na 100% vyspala. Rexík. No to bolo.